Práve som v Nitrianskych Mlynoch, v nákupnom centre. A je tu bankomat poštovej banky. Tak sa pozrieme, koľko má priemerný užívateľ poštovej banky na účte peňazí ku koncu mesiaca. Prvý blok. 24 eur. Disponibilný zostatok. Druhý blok. Minus 2 eur na účte zostatok je 4. septembra. Tretí blok. Minus 155 disponibilný zostatok na účte. Takže poštová banka so svojou kampaňou stovka na účte pred výplatou nie je až taká presná, aktuálna.